Vítajte v prémiovom rezidenčnom projekte Metropolis v centre bratislavského downtownu. Ak hľadáte kvalitné bývanie vo vysokom štandarde, ste na správnej adrese. Metropolis bol navrhnutý tak, aby svojim obyvateľom poskytoval komfort a šetril náklady. A to vďaka moderným technológiám a špičkovým materiálom. Sme vo vzorovom trojizbovom byte, aby ste si vedeli lepšie predstaviť, ako vaše nové bývanie môže vyzerať. Interiér bol navrhnutý s dôrazom na dlhú životnosť, energetickú úsporu a vaše pohodlie. Pravouhlé dispozície aj stropné kúrenie či chladenie vám umožnia využiť 100% plochy bytu. Každý byt má svoju vlastnú rekuperáciu s filtrom, ktorý zachytí viac ako 94% nečistôt, prachu a peľov, čo ocenia nielen alergici. V každej miestnosti je trojvrstvová celodrevená podlaha s hrúbkou až 15 mm. V kúpeľni nájdeme sanitu vysokej, nemeckej kvality. Bývanie v Metropolise je ideálne pre tých, ktorí chcú byť v centre diania a využiť svoj čas na maximum. Všetko, čo potrebujete, máte na dosah.